z vás mi povie, ktorý z dinosaurov bol vzrastovo najväčší? Aneška, to určite vieš. Ja to viem, bol to Tyrannosaurus Rex. Nie, omyl. V Argentíne našli kostru 7-krát väčšieho dinosaura a dali mu meno Dreadnoctus. Podľa vojnových lodí, ktoré sa používali začiatkom 20. storočia. Čítala som o tom článok. Nečakala som, že to bude niekto vedieť. Za to si zaslúžiš 2 odznaky. A keďže ste získali 2 odznaky, môžete sa presunúť k šelmám. Rýchlo, ide nám o čas. Nejaký ste zrazu do tej hry zapálení. Miško, nemotaj sa a zoberaj vedúcka.